Vítajte pri ďalšom dieli podcastu Pivný puls. V zhrnutí najdôležitejších noviniek z pivného sveta za minulý týždeň. Dnes začneme novinkou z Veľkej Británie. Menšie pivovary trápia rastúce úrokové sadzby a aj vyššie prevádzkové náklady. Mnohé z nich totiž boli nútené spoliehať sa na dlh pri financovaní zariadení, surovín a v niektorých prípadoch aj samotných prevádzkových nákladov. Prieskum spoločnosti PriceBillite tvrdí, že rastúce úrokové sadzby a obmedzovanie balíčka na podporu energetiky znamenajú, že stále viac pivárov nedokáže splácať úvery, čo ich privádza do platobnej neschopnosti. V roku 2022 bolo vo Veľkej Británii 1779 malých alebo remeselných pivárov, z nich sa dostalo do insolvencie 35. V roku 2023 sa počet insolventných pivárov zvýšil na 52. Informáciu priniesol portál The Guardian. Mnoho z týchto podnikov vsádzalo na to, že úrokové sadzby zostanú nízke, ale vzhľadom na ich prudký nárast, ich veľa nie je schopných splácať úvery. Čím dlhšie zostanú sadzby na súčasnej úrovni, tým viac pivárov sa podľa neho pravdepodobne dostane do červených čísel. S rastom sadzieb banky vyvíjajú tlak na podniky, aby splácali kapitál aj úroky z úverov. Práve to sa ukázalo ako posledný klinček do rakvy pre mnoho predovšetkých malých pivárov. Budějovický Budvar v minulom roku prekonal historické maximum vo svojom ročnom výstave. Uvaril 1,865 miliónov hektolitrov piva, čo je najviac za takmer 130 rokov jeho existencie. Po miernom prepade v roku 2022 tak národný pivar opäť nadviazal na pozitívny trend rastu celkových objemov z predchádzajúcich rokov. Darilo sa aj v predajoch, a to ako na domácom trhu, tak v exporte, kde sa Budvaru podarilo nielen vyrovnať stratu ruského trhu, ale dokonca prekonať rekordné objemy z roku 2021. Rekordné boli aj tržby z predaja výrobkov a služieb, ktoré medziročne vzrástli o 11,4% na 3,37 miliardy korún. Na Svetopeterskom námestí vo Vatikáne prijal pápež František pri audiencii celkom 2024 fľaš plzeňského ležiaka a k ním špeciálny drevený súdok s gravírovaným venovaním, ktorý vyrábali prazrojskí debnári. Tí sú pravdepodobne poslednou debnárskou partiou pracujúcou priamo v pivovare na svete. Posielanie plzeňského ležiaka do Vatikánu má svoj pôvod na prelome 19. a 20. storočia, kedy si ho nechal dovážať na odporúčanie svojich lekárov pápež Lev XIII. Plzeňský prazdroj na túto tradíciu pred rokmi nadviazal a tento rok už 13. krát venuje pápežovi pri príležitosti Veľkej noci plzeňského ležiaka, uviedol hovorca pivovaru Zdeněk Kováš. Prvé miesto v potravinárskom odvetví, štvrté miesto v celkovom poradí, jediný pivovar medzi ocenenými. Rodinný pivovar Bernard zaznamenal veľký úspech v Czech Top 100, prestížnom rebríčku najvýznamnejších firiem Českej republiky. Czech Top 100, rebríček 100 najvýznamnejších firiem Českej republiky, je prvým a súčasne najdlhšie trvajúcim projektom v oblasti vyhodnocovania a udeľovania cien v oblasti českej ekonomiky. Poslaním je poskytovať odborný a zvlášť laickej verejnosti rýchly, stručný a dostatočne reprezentatívny pohľad o tých subjektoch českej ekonomiky, ktoré tvoria jej chrbticu. A na záver jedna pivná zaujímavosť. Pivo bolo ranným symbolom priateľstva. Sumerské zobrazenie dvoch ľudí pijúcich pivo cez slamky zo spoločnej nádoby naznačujú, že fakty o pive môžu hovoriť aj o jeho sociálnych funkciách už v staroveku. Slamky totiž už boli v tomto období zastaralé a využívali sa zrejme len počas spoločenských stretnutí spojených s pitím piva. Na rozdiel od jedla môžu ľudia zdieľať nápoje oveľa jednoduchšie. Pivo sa pomaly stalo symbolom pohostinnosti a priateľstva. Pitím z rovnakej nádoby hostiteľ návšteve ukázal, že nápoj nie je nekvalitný alebo nedaj Bože otrávený. Postupne sa pivo začalo podávať v jednotlivých nádobách, no zvyk zdieľať nápoj z jednej pretrváva v mnohých kultúrach až do súčasnosti. To je na dnes všetko, na zdravie a zase o týždeň pri ďalšom dieli Pivného pulzu. A nezabudnite, čo je pre pivo dôležité, vypiť ho.